Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie React.js a Codiri. Venujeme sa to tréningu, úroveň nižšia, stredná úroveň. Začínam novú kapitolu menom Skladanie komponentov. Som teda v prvej kapitole, kde mám vzdať poctu kapitánovi Tsubasovi. To je japonské anime a mojou úlohou je zobraziť hráčov z databázy. No a mám zobraziť meno a pozíciu, na ktorom a pozíciu, na ktorej daný hráč hrá. Vytváram teda triedu hráč kapitána Tsubasu, ktorá rozširuje reaktorský komponent. Mám tu klasiku, konštruktor, voláme super, čiže konštruktor nadradenej triedy, čo je React komponent. Máme tu stav, meno hráča a pozícia. Máme tu samozrejme renderovanie, funkciu, metódu, ktorá nám vráti ten komponent. A ten komponent využíva dvoch potomkov, meno a pozíciu. A klasy posielame do týchto komponentov ako atribúty komponentu meno. No a meno tam pošleme takýmto spôsobom, pretože sme ako keby HTML, tak JavaScript bude množinový v zátvorkách, posielame tam meno. Je to podobné ako pri tomto komponente, kde pozíciu posielame analogickým spôsobom. Na rozdiel od toho hlavného komponentu, čo je trieda, sú tie deti funkcie. Prijímajú tie vlasy ako props. Zaujíma nás v tom prvom komponente menom meno hráča, takže props name. Tu používame pri tom druhom komponente deštrukciu. Mohli by sme tiež kľudne tu mať props, ale hneď si získame to, čo potrebujeme, pozíciu. No a máme to zobraziť týmto spôsobom, pozícia, dvojbodka, aká je to pozícia. Takže by to mohlo byť toto prvé. To, čo je také, že sa to mení, že je to ako JavaScript, to dávame do tých množinových zátvoriek. Pretože sme použili deštrukciu, nemusíme používať props.pozícia. Môžeme to otestovať. Očakávam konfety.